Čaute ľudia, moje meno je Marián Šmárik a dneska si povieme niečo o programe, ktorý som nedávno vydal na svoju stránku. Takže pustíme sa na to. Takže volá sa to program Zdvojnásobovač, navrhol som ho a je to úplne, je to úplne základný program, ktorý keď napíšete nejaké číslo, on vám ho zdvojnásobne, napríklad 4 a 8, to asi každý viete. Tak ukážeme si zdrojový kód a potom ako ten daný program funguje. Máte zdrojový kód, vidíte to, môžete si to prečítať, ale dole v popise budete mať link, odkiaľ si ten kód môžete skopírovať, no a to je všetko, čo by som chcel povedať k tomuto zdrojovému kódu. Nepoužil som, jak si správny programátor si všimne, že som nepoužil parsovanie, ale iné metódy, tak ešte jednoduchšie, ktoré sú neviem, to je jedno, proste, to je jedno. Tak a teraz si pustíme ešte ten program. Programovanie C++. Tak, a ideme na to. A teraz, keď si to otvoríte, tak sa vám ukáže toto. Vítajte v zdvojnásobovači, napíšte číslo a ja vám ho zdvojnásobím. Tak napíšeme číslo napríklad 9. Vaše číslo po zdvojnásobení je 18. Toto a ešte viac nájdete na našej stránke itbook.sk. Tak ľudia, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Všetky odkazy na Pastebin máte v popise, potom máte na stiahnutie tohoto programu máte tiež v popise. A nezabudnite dať like a odber. Budem veľmi rád a ešte čo som ešte chcel povedať, no to je všetko a ešte pozrite sa na moju stránku. Tak ľudia, ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, programujte a programujte. Čus.